Lidi budeme robiť taste na bulldog. Ňami, táto varí. Bože, mama, prestaň. Nestačí toľko to. Dávaj tanier. Bože, dobre. Dobre, no. Musím to natáčať. Wow. Dávaj ďalší ešte. Wow. Wow. No wow. No, poďme zase. Wow. Daj tanier, rýchlo, kým to Na to neviem. som sa s tebou nebavím. No. Mama sa nebaví. A som zvedavý, kto to zje. Kto bude mať prázdny tanier. Rovno drž ten tanier. Ty kokos. Wow. Krásne častovaná. Ja už idem robiť taste. Lidi, máme menší problém, lebo ja som tam dala skoro celé čili. A niekoho bude chrapa paliť. Haha. Ochutnáme to. No, vole. ukáž. Mama, nechaj. Choď. Dáš to ísť. Teď tam pridám peper. Nedávaj tam, je tam dosť pepru. Tak sol. Aj slané to je dosť, nedávaj si tam. Musím pomiešať. Ukáž teraz. Nedávaj si tam sol, daj si ono a to sa ti pekne rozpúte, skúte sa ti rozhodia. Nedávaj si sol. Soli tam je dosť, to je slané samé od sebe. Máme to.